Je 8. marec, Medzinárodný deň žien. Vitajte pri Slovenských správach. Niekedy sa stáva, že sme svedkami zabíjania zvierat, ale málo kto reaguje v takýchto situáciách. Maja Čurčinová sa zachovala zodpovedne a keď včera v Krneševciach videla zvláštnu situáciu, podelila sa s ňou na sociálnych sieťach a kontaktovala Združenie na ochranu zvierat Foxy. Čurčinová z auta videla, ako cez cestu v Krneševciach prechádza muž a za sebou na povraze vedie psa. Spomalila a sledovala ich, pretože sa jej situácia zdala podozrivá. Muž smeroval k skládke odpadu, kde za nahromadenou kopou zeminy psa zabil úderom sekery do hlavy. Zo skládky sa vracal sám, len so sekerou v ruke. Svedkyňa nahrala tento výjav na svoj mobilný telefón a zverejnila to. Na miesto prišli členovia Združenia na ochranu zvierat Foxy. Psa našli vo vode a vytiahli ho. Nejavil známky života a mal rozseknutú hlavu. Kontaktovali aj políciu, ktorá na miesto prišla aj s policajným forenzikom. Našli muža, ktorý psa usmrtil a pýtali sa ho, prečo to urobil. Ten však bez štipky empatie povedal, že psa našiel pred bránou, vraj ho zrazilo auto a bol zranený, preto chcel psovi skrátiť utrpenie. Svedkyňa však vypovedala, že pes išiel za mužom po svojich a nebol zranený, vyzeral zdravo. Polícia muža zadržala a začala trestné stíhanie. Vyšetrovanie ešte prebieha. Za takéto alebo podobné udalosti zákon o ochrane zvierat stanovuje peňažné pokuty a trest odňatia slobody v trvaní do 2 rokov. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Alexander Vučić avizoval formovanie tzv. Ľudového štátneho hnutia a v najbližšom období navštívi všetky regióny v krajine. Prezident týmto spôsobom hľadá podporu ľudu, čo sa týka obrany Srbska a už 11. marca začne rozhovory s občanmi v južnej časti Srbska, pravdepodobne vo Vrani. Vučić ešte v septembri avizoval vytvorenie veľkého štátotvorného a národného hnutia pre pokrok Srbska. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že by dohoda s Čínou o voľnom obchode mala byť dosiahnutá do konca roka a že spolupráca s Čínou bude mať pre našu krajinu veľký význam. Vysvetlila, že prioritami vlády v roku 2023 v zmysle rozvíjajúcich sa partnerstiev je aj práca na dosiahnutí 3 základných dohôd o slobodnom obchode, a to s Čínou, Egyptom a Arabskými Emirátmi. Znamenalo by to aj príliv nových technológií do Srbska. Minister financií Siniša Mali dnes na Business Fore na Kopálniku vyhlásil, že sa hneď začne s reformou energetického sektoru a s reformou elektrohospodárstva Srbska a pracuje sa už na programe rekonštrukcie tejto spoločnosti. Elektrohospodárstvo Srbska sa pretransformuje na akciovú spoločnosť a je to jeden z cieľov reforiem, ktorý bol definovaný v novom aranžmáne s Medzinárodným menovým fondom. Včera na evanjelickej fare mali pravidelné stretnutie ženy z oltárneho krúžku Tabita a medzi sebou privítali vzácnych hostí zo Spojených štátov amerických. Biskupku slovenskej synody Sion z Connecticutu Vilmu Kuchárekovú, jej syna evanjelického farára Tomasa Drobenu a profesorku na evanjelickej bohosloveckej fakulte v Ohiu Cheryl Petersonovú. Do Srbska prileteli včera na pozvanie biskupa Jaroslava Javorníka a v rámci týždňovej návštevy obídu viaceré cirkevné zbory v každom senioriáte. V Novom Sade sa zúčastnia na kňažskej konferencii, kde budú aj prednášať. Hovoriť budú o svojich skúsenostiach v evanjelickom zbore v ich prostredí a o eventuálnej spolupráci. My sme hovorili slovensky doma, ale počas môjho štúdia ja som išiel aj na Slovensko študovať. Som bol v Bratislave rok, a aby som tak polepšil svoju slovenčinu trochu. To je už dávno, tak už to ani neplatí, ale doma sme hovorili slovensky. Moji rodičia aj starí rodičia boli Slováci. Bolo tu v júni, ako na tie to výročie, 100 roky založenie cirkvi tu. A som všimla, že založená cirkev tu na, v Srbsku, ako evangelické, luteránske, evangelické cirkvi, bolo založené tu v Pazove.
Na Deň žien žiaci od nepamäti darovali svojim vychovávateľkám, učiteľkám či profesorkám malú pozornosť. Niekedy to bola jednoduchá kytička, no v posledných rokoch to vyzerá, ako by rodičia súťažili, kto učiteľkám kúpi krajší a drahší darček. Na sociálnych skupinách sa okolo zbierky financií a kúpy darčeka robí celá veda. Detaily sa plánujú dostatočne vopred a stáva sa, že ako darček sa kupuje aj drahý parfém, zlaté šperky alebo cestovné poukážky. Dať jednoduchší darček, to sa dnes považuje takmer za hanbu, neúctu, no naskytá sa tu otázka, či sa cenou darčeka meria aj množstvo úcty a lásky voči učiteľke. Jedna z nich, učiteľka Milica Milašová, pre RTV Stará Pazova povedala, že jej je až nepríjemné prijať veľký drahý darček, nie je to potrebné. A keď sa už daruje v ten deň ženám darček, nech je to len malý znak pozornosti. Psychologička Mina Jovkovičová je tej mienky, že v takýchto situáciách sa môžu niektoré deti cítiť aj menej cene, lebo nie všetci majú možnosť vyčleniť financie na drahší darček. Možno by niekedy stačilo menej, hoci aj vlastnoručne vyrobené pohľadnice, ale za to by učitelia ocenili asi viac disciplíny a poriadku na vyučovacích hodinách. Romantický cestovný sprievodca po Srbsku, to je kniha autorky Daniely Sladičovej, ktorá sa staropazovskému publiku predstaví v knižnici Dosité Obradoviča zajtra 9. marca o 18.30. Sladičová pracuje v oblasti turizmu a v spomínanej publikácii opisuje krásu Srbska doloženú fotografiami a životnými príbehmi ľudí z mnohých krajov. Moderátorkou večierka bude Maria Vučkovičová, vstup je voľný a podujatie sa koná zajtra v knižnici o 18.30. Ako oznamujú z elektrodistribúcie, zajtra 9. marca je naplánovaná odstávka elektrickej energie v Starej Pazove. V čase od 9. do 13. hodiny nebudú mať elektrinu v ulici Karaďordeva, párna strana, od ulice Vladimíra Hurbana po číslo 22. Rovnako zajtra v Novej Pazove v čase od 9. do 12. hodiny nebude mať elektrinu ulica Janka Čmelíka a od 12.30 do 13.30 ulica Branka Čopiča a nepárna strana Partizánskej ulice. Štvrtok oblačný, do obeda zamračené a po obede by malo pršať, dážď k večeru ustane a noc bude zasa oblačná. Teploty vyššie od 7 do 17 stupňov a slabší vietor pocítime z juhu a neskôr počas dňa aj zo západu. A čo hovorí kalendár vo Vojvodine? Dnes Medzinárodný deň žien, zajtra má meniny Radús. Správy pre stredu 8. marca končia. Krásny zvyšok dňa a všetkým ženám veľa úspechov a všetko najlepšie.